Dobrý deň, vítam vás tu. Kedy v sobotu vlastne, tento týždeň, alebo pred týmto týždňom v sobotu sme zverejnili teda 11 otázok, o ktorých sme spustili hlasovanie. A medzičasom na stránke Rozhodni to hlasovalo niečo viac ako 56 tisíc ľudí. Neboli to také klasické internetové hlasovanie, alebo to nie je to len také klasické internetové hlasovanie, kde kdokoľvek môže klik a ani vlastne ho nepoznáte. Tí ľudia, každý jeden odozdal meno, priezvisko, e-mailovú adresu, aj telefónne číslo, alebo teda mobil, na ktorý on dostal potvrdzujúci kód. To znamená veľmi kvalitne overená identita každého jedného hlasujúceho. Samozrejme môže byť, že teda 1, 2, 3% tých hlasov môžu byť trošku skreslené, ak by niekto mal dve telefónne čísla a podobne, ale veľmi veľká hodnovernosť toho hlasovania. Na stránke Rozhodni to, tie výsledky sú vidieť, akože so všetkými otázkami 11, ktoré sme ľuďom postavili, alebo sa ich opýtali, so všetkými 11 otázkami ľudia súhlasia, dve mali takú trošku menšiu podporu, ale aj tá bola 75%. A myslím, že to bola otázka vlastne odmena za odhaľovanie korupcie a potom bezplatná doprava pre deti, študentov, dôchodcov a vozičkárov vo vlakoch, autobusoch a MHD. Na stránke Rozhodni to. Keďže ale sme predpokladali, že budú ľudia, ktorí budú chcieť spochybňovať to hlasovanie, ktoré sme spustili na tejto stránke, tak sme zadali do agentúry Polis, ktorá robí prieskumy verejnej mienky, sme zadali objednávku, aby sa opýtali ľudí na týchto 11 otázok, čiže paralelne na stránke Rozhodni to hlasovalo zatiaľ 56 tisíc ľudí a stále hlasovať môžu. A agentúra Polis robila klasický prieskum verejnej mienky, štandardizovaný tak, ako prebiehať má, na 963 respondentoch od 10. do 13. februára, čiže vlastne v tomto týždni. A výsledky toho prieskumu sú na tomto flipcharte. Trošku sú iné v tom, že teda je tam iná podpora pri tých otázkach. Jediná otázka, pri ktorej bolo viacej ľudí proti ako za, tak bola vlastne otázka číslo 2, odmena 50% pri odhalení korupcie. Čiže podľa agentúry Polis na základe prieskumu verejnej mienky 47% ľudí bolo proti a 45% ľudí za. 7,6% ľudí nevedelo sa k tej otázke vyjadriť. Pri všetkých ostatných otázkach, to sú tie zelené plochy, je súhlas väčší alebo výrazne väčší, ako je nesúhlas za tie otázky. Či to je teda pri hmotnej zodpovednosti 88% ľudí dopytovaných prieskum verejnej mienky bolo za hmotná zodpovednosť politikov, 9% proti. Pri objednávaní, teda pohodlnom na jednom telefónnom čísle a bezplatnom objednaní sa k lekárovi, ktoré zabezpečí teda zdravotná poisťovňa, 90, skoro 1% ľudí za, 8% proti. Operácie do 2 týždňov pri pacientoch, ktorí majú indikovanú operáciu klinickým onkológom, čiže pri nádorovom ochorení, 84% ľudí za, 10% proti. Príspevok tehotenský, 70% ľudí za. Bezplatné MHD a autobusy popri vlakoch, 83%. Povinná škôlka pre deti z rizikových rodín alebo z rizikového prostredia, kedy sú rodičia buď nevzdelaní, alkoholici, drogovo závislí alebo trestanci bývalí, tak za povinnú škôlku je 85% ľudí. Aby sa faktúry platili do poradia, aby nezaplatenie faktúry bolo trestný čin a aby zaradenie faktúry do účtovníctva bolo považované za uznanie dlhu, čiže aby sme obišli súd, aby sa ľudia, ktorým nezaplatia faktúru, nemuseli zbytočne obracať na súd, tak je 76% ľudí za, 12,7% proti. Aby sa zákony súvisiace s podnikaním menili len raz ročne, tak približne 50% ľudí za, 33% ľudí proti. Aby ľudia, tuto bolo tiež celkom tesné, ale teda vyhralo to, že je to zľava pri účasti na voľbách. Čiže aby ľudia, ktorí sa zúčastnia parlamentných volieb, aby nasledujúce 4 roky alebo do nasledujúcich parlamentných volieb mali 10% zľavu zo všetkých poplatkov štátu, tak 48% ľudí bolo za, 43% ľudí proti. Tu je možno zaujímavé teda aj predpokladať, aj budeme sa pýtať agentúry, ako to presne dopadlo, tie výsledky zatiaľ nemáme, to druhostupňové triedenie.
že či teda náhodou tí, čo sú proti, nie sú tí, ktorí nechodia voliť. Čo by bolo celkom možno pochopiteľné, že nechodím voliť, tak nejsem za to, aby tí, čo voliť chodia, zľavu mali. A posledná otázka z toho súboru 11, teda, že aby sa zaviedli, popri klasickom hlasovaní, aby sa zaviedlo aj možnosť elektronického hlasovania a aby občan Slovenskej republiky tým pádom v deň volieb mohol hlasovať bez ohľadu na to, kde na svete sa nachádza, tak za toto riešenie je 77% ľudí za, 21% proti. Dali sme zároveň do tohto prieskumu jednu dôležitú otázku, ktorú si teda kladú hlavne naši kolegovia z demokratických opozičných strán, že či teda máme právo hovoriť, že keď tieto otázky nebudú naplnené alebo sa nedostanú do programového vyhlásenia vlády, tak vlastne do tej koalície nevstúpime. Takže otázka znela, súhlasíte s Igorom Matovičom, že by splnenie týchto 11 bodov malo prípadne byť ako podmienkou vstupu do vládnej koalície? Pri tejto otázke 45,4% ľudí povedalo, že áno, súhlasia a 36,7% ľudí povedalo, že nesúhlasia. Čiže zase väčšina ľudí, 18% približne ľudí nemalo na túto otázku názor alebo nevedeli odpovedať. Čiže keď porovnáme za a proti, zjednodušene 45% ľudí hovorí, že áno, treba buchnúť po stole a treba povedať, keď nás do tej koalície chcete, tak treba ľuďom splniť vôľu, ako si ju odhlasujú. Iba teda 36% ľudí, 37% ľudí bolo proti takémuto postupu. Keď si pozrieme podporu našu v prieskumoch a počet ľudí, ktorí súhlasia s postupom, že treba buchnúť po stole a povedať pánom politikom z demokratickej opozície, že ľudia majú právo si aspoň to 1% riešení doplniť sami do vládneho programu takýmto spôsobom, tak súhlasí 45% ľudí. Naša podpora je plus minus momentálne niekde okolo 15%. Čiže viac jak trojnásobok našich voličov vlastne súhlasia s tým, aby sme povedali, že konečne po 30 rokoch ľudia môžu si 11 konkrétnych riešení presadiť svojim hlasovaním do vládneho programu. Nech sa páči, Jan Budaj. Dámy a páni, tie otázky, ktoré v prieskume vyvolali polemiku, sú otázky, ktoré prinášajú nejaké novum, ktoré ľudia nepoznajú. Na tejto stránke Rozhodni to, tam zvíťazili aj tie otázky, čiže aj odmena za odhalenie korupcie alebo zľava za voľby. Tam mali len čiastočnú kritiku, malú. Dôležité je pri diskusii o tých výsledkoch na jednej strane sociologických a na druhej strane priameho hlasovania si povedať, že veľmi veľa ľudí, a úspech tejto akcie to ilustruje, si praje, aby sa vládlo otvorene. Veľmi veľa ľudí si praje, aby ten štýl vládnutia, kde politici po voľbách hovoria voličom, že teraz 4 roky to máme my v rukách, vy zabudnite, aby sa nezopakoval. Pravica tu niekoľkokrát porazila komunistov, postkomunistov a nacionalistov, ale za každým opakovala chyby elitárstva, uzavretosti, z ktorej znovu rástol hnev, áno, aj prejavy korupcie, z ktorej znovu rástol hnev a ktorý buď smeroval k tomu, že sa vrátil nejaký druh postkomunistickej strany, raz to bol Mečiar, potom to bol Fico, alebo že dokonca rástla podpora extrémistov. Recept, ktorý prinieslo Olano, dostal po prvýkrát od existencie vládnej strany Smer, odkedy sa dostala do vlády prvýkrát, to znamená od roku 2006, opozičnú stranu na dosah, na malý dosah víťazstva nad Smerom. To je prelomový okamih, ktorý dokazuje, že už prvé náznaky k tomu, že by demokrati vládli otvorenejšie, menej elitársky, menej uzavreto, sa stretli s pozitívnym ohlasom. Ja verím, že si to uvedomia aj naši demokratickí kolegovia, že sa pridajú k tejto predstave otvorenej demokracie, prístupnejšieho vládnutia, priateľského štátu
a menej partokracie naozaj a viac demokracie.